Začínáme od prvého levelu a toto je speedrun, druhá časť. Druhá časť, Doors. Však poznáte Doors. V časti sme došli do 20. Áno, a teraz sa pokúsime to presunúť. Maku. Presne. A keď do 30, tak to nebudeš samozrejme mať. Pozri. Tak, A čo si nezapaľovač nedalo, ja som zažil zapáľ. Počul si? Áno, počul. A to som. Ale však tu som nič není. Možno to je bug? Lebo toľko do tejto chvíli tu. Ale toto si ešte nepootváraj. To bol random. Dvojka. Ale však žiadne nebolo. Ale však Zostaň to mesiac. teba chvíľa. Nenadávaj. Ale... Hej, čo? Čo to je? Ja plávam pod vodou. A ja? Aha, ja plávam. Nie, u mňa je to trochu inakšie. Ale pozri, vidíš túto tieto dve, tak dolu stisni, keď znovu načítaš. Ja viem. Tvoje Jean! Iba do štvrtej. Asi musíme všetko rýchlo. To mohol byť dobrý speedrun. Ale ten hráč prisahám, že nebol nikde. Ale nemusel som ani zlopiť, preto som mal najväčšie vypnutie na nástroj. No, čakám... Kde si? Vidím teba. Pri dvojke. Vidím sebou. Ja tu nikam... Aha, idem. Ja som pri dvojke, tuto. Poď. Vidím, poď. Bum! No počku na mňa. Nemám to. Ale ty zober kľúč, dobre? Dobre, ja budem prvý, ok? Dobre, ty budeš brať kľúče. Ale vtedy si mi chcel zhodiť zapaľovač. Nemáš kľúč. A teraz... Nie, to... A ja som si to kúpila. A ja som... No to aby to sviečil. Co ideme zostať výčeru? Mne baglo! Hej. Ja nemôžem chodiť. Môže? Baglo, nemôžem chodiť, ja nemôžem nič pozri, nereagujem na... Zareagovala hra. Nice, poď. Ale veľmi zle reaguje. Dobre, kľúč. Ja zatiaľ šoknem potom, čo je dneska. Peniaze. Poď mám. Ale mám zapaľovať, hurá. Pozri, ja ho budem mať v rukách. Batkan style. Vidíš, ja ho mám v rukách. Poď sa na... Podpálim ťa. Poď ma podpáliť. Ideme. Asi sa tam... Ja mám lockpick! Lockpick. Vitamíny? Nejaký lockpick. Kámo. Tá vec. A teraz ju nemám. Že ty myslíš to na dvere, tie hlúposti? Hej, tu sú. Kde? Ukáž. Mám je v ruke. Nemôžeš použiť? Teraz som ich hodil. Ja z 5 som dal do 80. No, asi sa aj
Chodzimy. Ja nie widzę nic. Gdzie jest? A gdzie idziesz? Nie wiem. Tutaj dwa. No i później już przyszli, tak nie wiem, co zrobić. Powiedz na tylko! To jest siodło! Deadness, nie. Jaki deadness. Jeśli staniemy Barwił. może, że w striptease? Striptease jako w drużynie? O! Manę na stoliku. Co? Aj. Poczujesz? Wyraź. To są psa. Albo to chyba był błyski znowu. Teraz kam. Teraz. No tu mam iść? Nic. Nic nie jedzie. To modre świeciło. A ona wiecie, mogę świeci. A nie teraz. Chodź Perwi. Nie? A gdzie si? Ja są na poszewkę. To modre świeci, kamo. To mi to modre świeciło, jak nie? A to jest ludzie. Gdzie? Na końcu, pewnie. Aha, tu jest ona. Z lewej? Nie, to nie jest. Ale nie, kurczę, proste tam niečo modré prebujkávalo. Stále. Kamo, zaraz muszę złapką. No to poszłem jako... Kurcz! Chodź! Nie będziemy łutać izby. Nie będziemy. U nas ja i tak stopić. Dobra. To łok pikniem. Czy to nie on raz? Prawo, no. Nie było na 18 drzwi, pamiętasz? Nie było na 18 drzwi, ja. A się powiem, że na jeszcze nie drzwi. Chodź do 008. Jeszcze jest daleko do 50. Widzisz miasto? Ja bezim. Chodź, za mnie prosi. Poczekaj, nie bardzo. Poczekaj, ja tu mam zapalować. Poczekaj, szuk twój pik. Raziło na zaciepku treba. Gdzie mam mój man? Ty mnie zapomniałeś. A to było co za dwoje? Nie, że mnie teraz... Poczekaj, pozriemy sobie. Kiedy on zaczął, bo on tak on nas... 10. 11. Od za mnie. A tam było show. A teraz gdzieś to wyskoczy ten do Paweł. Nie. To zwłoki, to nie jest łuk dobry. Zapał to. Poczuł są... A ja. Na ciebie. Tak ciebie krywa, suka. Słodycz. Bo on chce zapalować kończy i reakcją. Nie wali. Wszystko, tutaj starczy. Starczy tutaj już światło. Bo u mnie już do styda doszło. Niech ja zapniem tu sieć, bo czekam. Mogę sobie tam czekać. Masz? Zapnij te? Mhm. Tak zasłaniam się tam już. Soju! Soju, sodus. A czy jest drugich drzwiach? Nie wiem. Nic.
ako tebe povedať? A ty som to uspešil. Nie. A tuto... Nebola 11. A tuto je čo za dve? 14. 14. Čo? Veď 11 sme už dávno. Zaškrú! Tuto na mne napadol tento pavúk, Timothy. Hľadaj všetky súbríky. Tuto na teba napadne pavúk. Skúč. A tu je Rush. Alebo či kto to? Rush? Či nie, ale proste tu je 16. Ó, no dávaj. Taký chyták, ne. 16? Aha! Nás sa snažil oklamať. Vtedy... Zabil ma skoro. Však bol 14. On nás oklamala na tých dverách. A teraz on to začrebal. A čo je s týmito dverami? On to tiež začrebal, čo? Ty vravím, ona bola On to začrebal tiež. A ona bola 11, kámo, za mne. A teraz tu sú 16. Do 16 Ideš. nejdeme. Otvor. 15. Otvor to. Ja už mám... Daj nemám tu. 15 daj. Keď 16 nie je dobré, tak... Tuto bude ten. Pavúk? Nie. Tuto bude tento čierny. Mám utekať? Áno. Ja som položil na klávesnici C. A teraz on... A ja... Asi zvuk sa nie. Však tu nikto není. Zabilo ťa? Zabilo. No a ja sa nemohla z teba. Zabil ťa? Nie, on get out. Počkaj, jak som levival. Nie, jak som Vyjdi staďo radšej. No vyjdi. Nemôžem. Ja idem na levival. Poď sa státuť. Levival. Ne. Zabij sa. Skús sa nejak zabiť. Není tam reštart. Zabil ma rážno. Ja idem... Dáš na 17. Nie, počkaj. Dáme nejakú inú? Nie, poďme dosť. Treba sa snažiť a niečo sa vydaj. Ja už idem. Píšeme video. No nebudeme rozťahovať na tej časti, to už bude príliš. Dám si ešte jednu. Čo také poznáš? Nie, Dobre. poďme radšej dosť, prosím. Ja som už v dose, Rasti, ja som už v dose. Prihlasuj sa na mňa, prosím. Ak chceš... Tajkún. Počkaj, ja mám pre teba hru, prosím. Čakaj. Ja musím na telefóne pozrieť, že ako sa volá. Ja idem z telefónu hrať, dobre? A na telefóne ja teba dám? Neviem. Ja idem z telefónu, ja tebe hneď nájdem jednu hru. Nechoď zatiaľ do tvojej hry, ja tebe jednu nájdem. Počkaj. Jaké strieľačky. Nie, ja mám jednu najlepšiu hru pre nás. To Udia- je tiež hororová, ale tam není až také Hororovku, hororová. nechcem hororovku. Ale to není až taká hororová, prosím. Podám nápad. Počkaj. Mám. Udia, počkaj. Na mňa. Toto je najlepšie. Udia, kým nájdeme hru, tak Ja som už sa ozveme. Ja som už našiel hru. Máme hru, je to Bookshot Mayhem. Uvidíme, či sa nám bude dariť na tejto hre. Ja ju nepoznám. Prečo? Ale ja poznám, že ja som videl ozajstnú, ale toto je najlepšie. Toto ja viem, čo to bude. Ja som už pozeral z tomto videa, s týmto. Si tam? A prečo ma nejde načítať, tu nie je proste čierny monitor. Press access, please, right.
taká dobrá hra asi nebude. Počkaj. To už som už skončil. Aha. Počkaj, už sa mi to urobí. Tebe stačilo iba stisnúť. A mne to, ja neviem. Aj ty skús. Ja stísam. Ty vole, die games. A čo tam je napísané po anglicky? Že sa robí essential assets, to neviem, že nejaké veci sú. Please wait, že počkajte chvíľku. Mne toto je už nápis. Dobre sa začal. Tak, ľudia, už sme tu. Máme tu brokovnicu, len ako je. Običko do toho. Ja som zatiaľ zahrám. Je to super ask for more updates, takže bookshot Mayhem. Settings, to nemôžeme kredit. Je to 2.3 alfa verzia. Toto som už videl, toto som istočil, toto je istočil. Toto som videl, toto bude všetko. A dávame play, dáme si multiplayer. Multiplayer. Dobre, dám si tiež, ale toto nie je asi predvod. To je predvod. No. Musíš do neho strieľať, musíš ho vyhrať. Sme tu a máme brokovnice. Ale musíme oddelne hrať asi. Ale toto už som hral. Jo, toto som hral, toto ja viem. Čo? A kde si? Musíme nájsť... Poď sem. Kde? Tu budeme. Stojím pri tebe. Kde si? Ja stojím pri tebe. Tak, kde budeme? Neviem. To sa nedá, to už hrajú. No, keď to hrajú. Toto tiež hrajú. Aha, dole. Dole! Ja skáčem. Nemáš to. Tuto. Ale ja som videl ozajstnú hru, v ozajstnej hre takéto nie je. Ale... Poďme proti sebe, to budeme musieť do sebe zbraňou strieľať. A ja Lupa, tu je Vystreliť do suba alebo do mňa? Či vystreliš do suba alebo do mňa? chyba. Nie wiem, co mam robić. A teraz się przesuwałoby do mnie. Tak ja mam starczy to agent. Nie, ja to nie. Ojoj. Stop. Można położyć je plemne. Chodź tu ze sobą. Aha. Ale myśmy chyba położyli. Dobra. Ej, tam, dobrze masz.
Co to wtedy? Ja tam już prostu mnie nie bojowi. No co to robisz? Ty się strasznie. Ale do mnie ty... Jeszcze dwa. Teraz całe ty masz. Ty nie chcesz być skromna. Tego. Jeszcze tam no to sytuacja bojowe. No. Только будет красиво. Я тебе держам. Ховайся. Ні. Фу. Sakra. Але я ще можу, бо я не буду сюди. Я тільки так швидко. О, teraz sobie baborowe. Wszystko, teraz sobie baborowe. No, poliplana dwa silny. No szybko, możesz prawić co w pudełę. No Maria! A! No posłuchaj.
No poďme si raz. Táto hra sa mne veľmi páči, ale v ďalšom vyhráš ty. Dúfam. Ja už mám. Poď sem. Ako sa followuje? Poďme to dohľadať, na čom ja teraz z bokovej strany. Ja som ti nechcel dať puta. Aj tak dám pani. No poď, dá. Hej, napíšem mi do pisu. To zabiť. Ale teraz sa chcem povedať. Jasne. Ako ti mi povedať? Poď. Viem. Ja som zistil, že aký je to nábor. Dostávam posúvať. Viem, ja vidím. A máš ešte rukavice? Ale veď mal si tieto tam. Ja som ti to dal, nie? Takže ale posledný. Už si to všetky. No poď. Pre mňa. No. Ďakujem tebe. By som to mal vyhrať. Yes. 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 Začínaj. Ty máš puta. A to ti nepomôže. Bojový! Dáš jedno. Vôbec bolo bojový. No to viem, čo teraz bude. Ale nič. A ty máš ešte rukavice?
Poznanie. Jabłko. Jest. O. Pozrieme najprv. Boj. Jak jest, ja jestem niebezpieczny papier. O, tego dam tak to. O, tak. Ale nie piękny papier. Prawda. Tak ja się pił użył. Na jedną głupost. Kiedy tak Nie wiem. masz wy. Ja sobie. No tak, a może? Tak 2 proti 1, Jaj. Tak to mamy. Teraz ja wiem, że ja się tam zrobię. A tam gdzie jest żołnierzy na dół? To nie było Jem jabłko. Proszę jabłka. Jest. Jest kawo. No, właśnie na 2. Ja się to robię lepszy piszczą na 2. Na 2 jest. Proszę jabłka. Proszę. Ja wiem, że teraz tam nie będzie nie Jest kawo. Dziękuję wam pewnego. A wiesz, co ja teraz zrobię? Łapam to? Błęk to znamena. Błęk to jest Dobra. Może was Dobre, tak, teraz wydała właśnie na teraz pozriemy transakcję. Nie, ja nie chcę chyba. Pomoże, nie? Nie tak było